predstaviť. Ja sa za to, a ja si myslím, že kravám neslobodno krivdiť, naopak, pretože keď išli z paše domov, tak každá krava vedela, kam má ísť, do ktorého dvora. Áno. To mnohý majiteľ tej kravy nevedel, keď sa vracal domov. K tomuto musím povedať, že my sme mali kedysi chalupu na Nižnej Boci. A to boli ešte časy, keď naozaj ráno vypúšťali majiteľia kráv svoje zvieratá na pašu s pastierom. A mali sme takého suseda, on sa volal Palo z Múru. Tak ho volali. Ale príliš sa zaoberal nápojom, áno, ako sa hovorí na dejine. No, prosto opilček to bol. A ráno tú krávu ako vypustil na tú pašu. Ale horšie bolo, keď sa vrátila kráva z paše. Zišla z hlavnej cesty presne k Palovmu domu. Tam sa postavila a mučala. Presne 10 krát zamúčala a keď jej Palo neotvoril, tak sa otočila a išla pekne do krčmy, pred krčmu. A tam, no, ale fakt, a pri okne bučala, až kým kamaráti toho Pala nevyvliekli z krčmy, tak to zavesili toho Pala na roh tej krávy a tá kráva ho odviedla domov. On jej potom nejako otvoril. Tak. A keď som tomu Palovi povedal, počúvaj, je to pravda, že máš takú vycvičenú kravu, čo ťa vodí s krčmi domov? A on povedal, Bonko môj, ja ti neviem presne informovať. Ja to mám tiež tak ako ty, iba z počutia.